Ministerstvo píše správy, média krmia dáv, ale nikto z nich v tejto kabíne v noci nestál. Sleduj toto! Noviny píšu, že vraj čumíme do mobilu, zatiaľ čo my ťaháme 12, potíme krv za chvíľu. Prepracovaní bez spánku, zodpovednosť za stovky ľudí. No, systém nás len bije, miesto vďaky nás len súdi. A vaše riešenie? Kamera priamo na ksicht, vraj prevencia nehodo, zlyhal tu niekto iný, nie my. To nie je prevencia, to je čistá šikana a strach. Kým skutočné problémy zapadajú prachom na tratia. Miesto oprav len fixku prepisujete papiere. Pomalá jazda je zrazu trvalá, nech to tak bije do očí. Menej geniálny plán, ako vyriešiť rozbité trate, znížiť rýchlosť natrvalo a tváriť sa, že to tak predsa dávno máte. K tomu schované návesti, utopené hlboko v kríkoch. Máme ich vidieť cez listy, to je ten váš bezpečný výkon. Znité podvaly, technika z minulého storočia. Novínu hádžete na nás, kým sa vám peňaženky otočia. Sedím v starej mašine, čo mala byť múzeu už dávno. Zime tu mrzneš, v lete horíš, dobrá, je to v poriadku. Vyplata na smiech, no na roky máte ako z vesmíru. Zatiaľ čo vy tam hore podpisujete ďalšiu zmluvu na mieru. Kamery do rušňov, na kolanice kašlete. V akom stave sú trače, to v správach nepoviete. Rozbité nastupišťa, bezpečnosť iba na oko. No pravda o železnici prepadá sa hlboko. Kamery do rušňov, lacné divadlo pre ľudí. No realita na trači sa pred nami neutají. Kamery do rušňov, lacné divadlo pre ľudí. No realita na trači sa pred nami neutají. Tomu všetkému nosíme v hlavách celé knižnice. Stovky stránok predpisov, kým vy sedíte v tichu kancelárii. Technické parametre každej únej starej mašiny. Zmeny, príkazy, výnimky a my sme hneď tí povinní. Prevádzke neskudy nás vyštlak ti stúpa do krku. Máš domok sekundy na rozhodnutie pod tlakom stresu a hluku. Málo času na posúdenie, keď sa niečo zvrtne. V momente nový od stola vidíte všetko jasne vo vašom parlamente. Chýbajú ľudia, chýba materiál, všetko sa lepí na kolene. No pre vás sme len čísla, čo majú držať ústa zatvorené. Zodpovednosť na našich pleciach, no rešpekt od vás nula. Tento systém je časová bomba, ktorej už týka sekunda. Kamery do rušňov, no na kolanice kašlete. V akom stave sú trate, to v správach nepoviete. Rozbité nastupišťa, bezpečnosť iba na oko. No pravda o železnici prepadá sa hlboko. Kamery do rušňov, lacné divadlo pre ľudí. No realita na trači sa pred nami neutají. Kamery do rušňov, lacné divadlo pre ľudí. No realita na trači sa pred nami neutají. Ukážte prstom na nás, to vám ide najlepšie. Ale kolajnice neklamú, tie vaše papiere nezachránia. Toto je realita na trati.